Zlý stav reedukačných centier je stále alarmujúci napriek tomu, že rezort školstva priniesol čiastočné riešenia a progresívci upozorňujú na nové katastrofálne zistenia. Na zlú situáciu v reedukačných centrách upozornila zamestnankyňa generálnej prokuratúry ešte v polovici januára. Nulové vzdelávacie procesy, sexuálne zneužívanie medzi chovancami či skladníčka, ktorá podávala deťom lieky a menila ich dávkovanie. Taká je realita v reedukačnom centre v Bystričanoch. Pani riaditeľka síce po 30 rokoch minulý rok išla do dôchodku, ale zriaďovateľ dlhodobo stále nevyhlásil výberové konanie, tak ako by zo zákona mal. A ďalej tam pracujú ľudia bez príslušného vzdelania. Vyzývame ministra Druckera, aby práve reedukačné centrum v Bystričanoch zavrel. Je v úvahe aj, že možno niektoré zatvoríme. Rezort školstva už doteraz aplikoval isté riešenia a pripravuje aj ďalšie systémové a legislatívne zmeny. Vo februári a marci sa vybrala na námatkové kontroly aj inšpekcia rezortu práce. Posvietila si na reedukačné centra v Prešove, Piešťanoch či Nitre. Niektoré navštívil aj generálny prokurátor Maroš Žilinka. Dotknuté úrady práce aktuálne prijímajú opatrenia na odstránenie zistených nedostatkov, ktoré inšpekcii v sociálnych veciach doručia najneskôr do 30. apríla 2024. Kontrola sociálnych kurátorov, viac zamestnancov či polročné návštevy detí s detailným posudkom. To sú opatrenia, ktoré priniesol rezort školstva ešte minulý mesiac. Závažná situácia v reedukačnom centre v Bystričanoch spája dokonca opačné politické tábory. Zatvorenie reedukačných centrov by mohlo viesť k tomu, že by naozaj došlo k nejakej zmene, pretože je zrejme, že neplnia účel. Samozrejme áno, ale to treba vyšetriť. Preto, lebo veľa ľudí tu už bolo obvinených a nakoniec sa ukázalo, že boli obvinení úplne neprávom. Keď na to v tejto chvíli nevieme nájsť systémové riešenie, tak áno, toto pomôže. Od zverejnenia správy sa Maroš Žilinka domáhal vystúpenia v parlamente. Peter Pellegrini ešte ako predseda parlamentu mu prisľúbil vystúpenie ešte na februárovej schôdzi. Doteraz sa tak však nestalo. Myslím si, že niekedy ten posledný februárový týždeň by som to videl ako najrealistickejšie. Vnímam to ako čisté politikum, ktoré je zamerané na povrchnosť dojmov. Ja si naozaj myslím, že ako za týmto treba hľadať profesné dôvody, nie politické. Išlo o to, aby generálny prokurátor svojou správou prekryl iné politické témy. Hodinky tikajú. Rezort školstva prisľúbil, že príde s komplexnými riešeniami do konca apríla. Zaviazal ho k tomu školský parlamentný výbor. Veronika Cepková, Teatry.